však čo? Viktor, dole. Dobrý, pane predseda, jak to prebiehalo? Prebiehalo to veľmi príjemne, v veľmi konštruktívnej, priateľskej atmosfére. Pani prezidentka ma informovala o svojich ústavných krokoch, ako včera odovzdala poverenie na zostavenie vlády, akú lehotu stanovila, že bude teda vyžadovať do 14 dní aspoň doručenie nejakej väčšiny budúcej vlády, parlamentnej väčšiny a nejaké základné črty možno budúcej vlády. No a ja som samozrejme informoval, že si uvedomujeme svoju pozíciu strany, ktorá bez ktorej nemôže vzniknúť žiadna vládna koalícia ani jedného, ani druhého typu a že budeme preto zodpovedne pristupovať k týmto rokovaniam tak, aby vláda na Slovensku vznikla. Pretože ak by sme sa my nejakým spôsobom cukli a rozhodli sa, že ideme do opozície, tak tu je potom volebný pad a boli by asi pravdepodobne predčasné voľby. Takže budeme k tým rokovaniam pristupovať zodpovedne. Hneď na rovinu poviem, že som pani prezidentku informoval, že naše vedenie strany a užšie vedenie, ktoré sme mali včera, stále pripúšťa a nevylúčilo ani jednu z možností. To znamená, budeme ale postupovať tak, ako sa patrí. Budeme rokovať najprv, ak nás teda osloví s víťazom parlamentných volieb, ale v prípade, že by nedokázali sme sa dohodnúť na rozumnom zostavení vlády, alebo nemôžu byť splnené naše predstavy, naše podmienky, my sme pripravení potom rokovať aj s tou druhou časťou politického spektra, aby tu vznikla vláda. To hovorím veľmi otvorene a jasne. Neprijali sme na stranickej úrovni zásadné rozhodnutie, že len jedna volebná koalícia pre nás je prípustná a druhá nie, takže stále tým pádom je tu vždy šanca, že vláda na Slovensku určite vznikne. Ešte vás tu nikto neoslovil? Už komunikujeme, že sa chystá naše stretnutie a chceme sa najprv na 4 oči s pánom predsedom Ficom stretnúť a uvidíme, to bude takéto prvé odrazové. Budete si vyjasnovať aj svoju vlastnú bus? Rokovania, vy si rokovali už s pánom Šimečkom neformálne? Môžem potvrdiť, že som sa neformálne stretol s pánom Šimečkom, áno. A o čom ste sa teda rozprávali, ako to vyzeralo, nejaké prípadne dohoda? No, tak nebudem rozprávať, o čom sme sa rozprávali, ale samozrejme sme si potvrdili to, že Hlas je pripravený v prípade neúspechu rokovania s prvou stranou. Je pripravený sadnúť za rokovací stôl aj s potenciálnou štvorkoalíciou a v prípade rozumného rozloženia síl, či vôbec by to mohlo fungovať. Nazvite to skôr sondážne rokovanie, kde vôbec musíte zistiť, či vôbec a ako. A zatiaľ musím povedať, že to rokovanie bolo takisto veľmi konštruktívne a nie nejaké silovo-mocenské. Ale teraz sa samozrejme vlastne koncentrujeme najprv na rokovania. Nabídol vám funkciu predsedy vlády, pán Šimečka? Tam sme ešte neprišli. Sondážne rokovanie skôr znamenalo, že či vôbec tam môže nejaká chémia fungovať alebo nejaká politická logika. O funkciách sme sa nebavili, to bude predmetom podľa mňa až na tie ďalšie kolá, v prípade, že do rokovaní prídeme. Takisto aj na mojom stretnutí prvom s Robertom Ficom tiež neviem, či budeme hneď rozprávať o funkciách, ale povieme si nejaké svoje predstavy a mantinely. A môže to dať fungovať aj s Progresívnym Slovenskom, aký ste z toho mali pocit? Progresívne Slovensko nie je samo, samozrejme do toho prichádza ešte KDH a SAS, takže tam už potom na rokovaniach sa budú musieť zúčastňovať asi všetky tri strany, ale tam už sme predbehli, tam ešte nie sme. Primárne budú najprv prebiehať rokovania so stranou Smer a následne potom asi Smer bude musieť rokovať aj s treťou politickou stranou, aby garantoval, že tá vládna väčšina bude mať aj reálnu parlamentnú väčšinu. Môžete vylúčiť, že ste sa už posledne stretli s pánom? Môžem vylúčiť. Môžem to, ja nebudem už čo, a to je jedno, s kým som sa ja stretol, či ja budem čo vylučovať alebo nevylučovať, veď idú, máme 14 dní na zostavenie vlády, tak ja sa musím stretnúť s každým, ale s Robertom Ficom som sa nestretol. Všetko bude záležať od toho, tak žiaľ KDH nám včera odpovedalo, že takáto varianta... No ale, áno, ale zatiaľ... Budete rokovať rovnako, ako rokovať budete vy? Uvidíme, ale včerajšie predsedníctvo rozhodlo a oznámili to, že jednoducho nepôjdu do koalície Smer Hlas. Takže tá alternatíva, že by na miesto SNS mohla byť vo vláde strana KDH, sa javí zatiaľ. Ak nezmení sa nič 14., tak sa to javí ako nepravdepodobné, čiže existujú na stole len dve varianty. Buď to bude vláda Smer Hlas SNS, alebo to bude vláda PS Hlas SAS a KDH, ale ja urobím všetko preto, aby sme tú vládu nejakú mali. A vy si viete predstaviť sedieť v jednej vláde s Andrejom Dankom? Ale veď ja si musím ako politik predstaviť kade čo, v záujme toho, aby táto krajina fungovala a aby mala vládu. Určite nebudem robiť nič také, čo nás privedie do volebného patu a potrebe ďalších predčasných volieb. To by bolo extrémne neseriózne, čiže my na jednej strane
si vážime náš výsledok, uvedomujeme si našu dôležitú pozíciu, ale nás zároveň cítime aj veľkú zodpovednosť, že budeme musieť urobiť všetko preto, aby tu vláda bola. Už je vedenie jedna vec, čo sa týka možno aj preferencií vašich voličov, tam to vychádza z prezmenu KDH, ale aj Smer, čiže nakoľko toto bude pre vás rozhodujúce? Ako ja by som si vedel predstaviť aj koalíciu s KDH, samozrejme, to by bola celkom možno, že dobrá koalícia, ale musí na toto odpovedať KDH, či si to vie predstaviť, pretože včerajšie rokovanie predsedníctva som pochopil tak, že si to na teraz predstaviť nevedia. Asi ste zachytili vyjadrenia pani Beňovej, ako to vnímate emočne? Viete, poviem to asi na rovinu, pretože som predseda strany Hlas, ktorá je suverénou politickou stranou, ktorá za 3 roky niečo aj dokázala, a takéto správanie sa pani europoslankyne považujem fakt za až urážlivé. Možno, že po prehýrenej noci mala v hlave aj niečo viac ako myšlienky, ale nemyslím si, že by sa takto mala arogantne správať k svojmu potenciálnemu koaličnému partnerovi a už duplom, že ich budúcnosť, či zostanú v opozícii alebo v koalícii, závisí na strane Hlas. Tak by som poprosil a odkazujem všetkým ostatným politickým partnerom, aby sme sa navzájom tolerovali, boli k sebe slušní a správali sa tak, ako sa patrí. A takéto gesta, dúfam, boli posledné, ktoré zo strany Hlas som vo vzťahu, zo strany Smer, vo vzťahu k Hlasu počul. Dokáže ale strana Hlas prežiť koalíciu so Smerom? Pozrite, všetko bude záležať na tom, aké bude postavenie Hlasu v koalícii, aké budeme mať k dispozícii rezorty, čo všetko dokážeme zrealizovať. Sme strana plná energie, dobrých ľudí, šikovných ľudí, takže si nemyslím, že sa treba vždy obávať, že akákoľvek koalícia s niekým silným znamená automaticky rozpad alebo zánik strany. To už je potom na nás, aby sme urobili všetko preto, aby strana práve naopak nie, že stratila, ešte môže aj posilniť. Čo sa týka vyjadrení pani Sakovej, zarezonovali aj v zahraničí smerom k Ukrajine. Hovorili ste z neho o tom, bol to možno nejak, len jej ušlo niečo? To bolo len jej taký nejaký postoj, to nie je oficiálny postoj strany Hlas. A prosím, ani to netreba brať nejakým spôsobom vážne. Ona sa venovala samozrejme rôznym iným otázkam, toto dostala otázku len tak bola to jej taká úvaha, že asi či sa to vôbec bude dať bez straty územia uzavrieť nejaký mier, ale bolo to jej také osobné zamyslenie sa a nie oficiálny postoj strany Hlas. A Pellegrini už tam gratulovali volebnému výsledku zo strany socialistov. Boli ste s pánom Scholzom? S pánom Scholzom som ešte nebol v kontakte, ale už sa ozvali kolegovia z európskych socialistov a plánujem dnes alebo zajtra s nimi telefonát. Ale SMS-ku som už dostal. Prosím, môžete to vylúčiť, v týchto krok sa povráva, teraz sa povráva veľa vecí, ale musím sa na to spýtať, že vám neodporúčajú ísť do vlády so Smerom, lebo to môže mať konsekvencie na tejto scéne. To som zatiaľ s nikým ani o tom nehovoril, ani som o tom nepočul a ani si nemyslím, že by európski socialisti nejakým spôsobom teraz mali zasahovať do koaličných rokovaní. To musia nechať na nás. Sme suverénne strany a svoje postoje a potom následne budeme musieť obhájiť. Je to tak, že teraz ešte rokujete s Progresívnym Slovenskom, len aby ste si vyrokovali lepšiu pozíciu v tej koalícii Smer, Hlas, SNS? Ale nie, veď to nie je zase arabský bazár. Ale samozrejme musíte mať predsa informáciu aj o tom, ako to vyzerá na druhej strane. A to je dobrá taktika, pretože dnes viem, čo môžem očakávať, alebo plus minus nahrubo od tej druhej strany a to logicky potom sa mi ľahšie vyjednáva s víťazom. A to je úplne normálne, je to dobrá taktika, prečo nie? Len čo by vám tá štvorkoalícia mohla ponúknuť tak, aby ste vás presvedčila? Ale to ja už viem, čo by nám mohla, aby nám, a to poviem im, nie vám. Okolo rezortu bude tým drahý. Ale tak samozrejme, že budeme tvrdí vo vyjednávaní a uvidíme, kde sa dostaneme. Viete, tá vláda, pre nás je dôležité, aby mala garanciu, že nebude robiť nejaké otočky vo vzťahu k medzinárodnej komunite, že budeme naozaj navonok pôsobiť konzistentne, rozumne a demokraticky, a preto je logické, že sa budeme snažiť o také posty, ktoré budú garantovať, že nikto nebude môcť tú vládnu koalíciu alebo vládu potom stočiť niekde a my ostatní sa budeme na to len pozerať a komentovať. Samozrejme je toto rozloženie síl, poviem na rovinu, rozložené tak, že v prípade, že by Hlas bol vo vládnej koalícii, v ktorej by začalo dochádzať k nejakému zvláštnemu konaniu alebo škrípaniu alebo k zmene tých priorít alebo porušovaniu koaličných dohôd, tak Hlas je pripravený kedykoľvek takúto koalíciu opustiť. A dáva to veľkú šancu potom kedykoľvek na základe pôvodného parlamentu zmeniť tú vládu na úplne inú a pokračovať ďalej. Takže myslím si, že aj to môže byť celkom dobrým takým blokačným mechanizmom, aby si nikto, či už v jednej alebo v druhej vláde, nezačal robiť niečo také, čo by bolo v nesúlade s prioritami Slovenska a jeho budúcnosťou. Vaša minulosť so predstaviteľmi Smeru vlastne odradza od tej koalície?
Ale pozrite, ja už dnes nie som Smer. Ani som neni súčasťou Smeru. Som predseda suverénej samostatnej politickej strany a to je už potom úplne iné, ako keď ste boli súčasťou vlády a členom vlády a zároveň stranický kolega a podpredseda strany. Tentokrát vystupujeme už ako suverénni partneri a práve preto si myslím, že to je už dnes úplne iné a uvidíme, ako to bude fungovať. Veď ešte sme sa nedohodli. Máme na to teraz 13 dní, respektíve pán Fico na to má 13 dní, my sme úplne v pohode a keď sa nedohodneme, no tak pán predseda Fico bude musieť priniesť sem do tohto paláca naspäť to poverenie a pani prezidentka ho dá druhému v poradí a ten bude mať zase možno 14 dní na to, aby sa dohodol. Takže my odchádzame z prezidentského paláca veľmi pokojný, vyrovnaný a budeme sa snažiť, aby na Slovensku vznikla vláda, ktorá bude garantovať to, že nikto nebude musieť teraz húfne si baliť kufre a odchádzať zo Slovenska, alebo aby sme neboli nejakou čiernou dierou na mape Slovenska, mape Európy. To, že Smeru hrozí vylúčenie z klubu európskych socialistov, vás nedrušuje? Tak to už neviem, či sa tak stane nakoniec. My zase sa uchádzame o členstvo riadne, to ešte tiež nemáme doriešené, takže to si budeme musieť na medzinárodnej úrovni doriešiť, ale pre to, ako bude vyzerať vláda na Slovensku, nie je, myslím si, že momentálne úplne najdôležitejšie, kto kde v akej už zahraničnej organizácii, alebo nie. Je dôležité, aby sme sa my tu dokonca už konečne pozviechali a začali túto krajinu riadiť. Keď ste opustili Smer, v podstate ste sa chceli odčleniť od strany, nebrali by ste to možno ako takú nejakú osobnú prehru, ak by ste sa vracali do vlády práve so Smerom? Alebo nie, pretože to nie je návrat do strany. Je to práve naopak suverénna pozícia, kedy môžeme byť rovnocenným partnerom. Naopak, keby som nebol odišiel, Boh vie, ako nakoniec by to dopadlo a či by vôbec aj Smer mohol mať aj šancu, lebo či by dosiaľ taký výsledok a mal by koaličných partnerov, ale ja to nevnímam tak, že či je to návrat alebo nenávrat. Takto vyšla matematika, je to víťaz volieb. A zase robiť politiku, ako sme tu niekedy párkrát za sebou už mali, že postliepať všetko krížom krážom, len aby víťaz nemohol vládnuť, musí mať šancu víťaz volieb v každej demokratickej krajine sa pokúsiť zostaviť vládu a my pôjdeme na tieto rokovania normálne a garantujem vám, ale že budeme robiť všetko preto, aby tá vláda, ktorá vznikne, naozaj nikoho neodrádzala od toho na Slovensku žiť, bývať, alebo aby sa ľudia museli za tú vládu hanbiť. To je moja podmienka, keď sa takú nepodarí vyjednať, tak jednoducho taká vláda so Smerom nevznikne a nebude. Hovorím to veľmi jasne, veľmi čisto a netreba za tým hľadať nič. Ja nebudem žiadny podržtaška, ani nebudeme my niekomu len akoby výťahom k moci, aby si tú krajinu mohol zase zobrať do rúk a robiť srdcu, čo chce. Buď to pôjde aj podľa našich predstav, alebo taká vláda nevznikne a o 14 dní sa začne rokovať s inými. Máte dostatočnú podporu v strane aj pre štvorkoalíciu? Máme. My sme včera hovorili o tom, že samozrejme prioritne ideme rokovať s víťazom, ale keď Hlas nedosiahne to, čo dosiahnuť pri rokovaniach chce a keď nebudeme spokojní s tou kvalitou a úrovňou potenciálnej budúcej vlády, tak určite vám garantujem, že jednomyselne sa rozhodneme potom o rokovaní s tou vládnou koalíciou druhou. Nerozpadne sa vám na to strana? Určite sa nerozpadne, pretože strana má jedinečnú pozíciu, kedy môže mať 100% istotu byť vo vláde a ja nevidím veľmi dôvod, aby sa strana, ktorá bude mať silnú a váženú vládnu pozíciu a dostatok pozícií rôznych v exekutíve, aby sa rozpadala. Väčšinou sa vládna strana, ktorá to robí normálne, nemá dôvod rozpadnúť. Váženú pozíciu premiéra. Ale ešte raz uvidíme, veď my budeme čakať, kto bude aký štedrý a čo nám ponúkne. A samozrejme, veď aj iné politické strany sú v hre, čo budú hovoriť. To nie je teraz o tom, že či ja budem premiér alebo nebudem. Ak ním budem, som pripravený túto zodpovednosť samozrejme prevziať. Cítim sa pripravený, cítim sa v dobrej kondícii, aj fyzicky, aj psychicky, aj som ochotný odrobiť preto maximum, ak takúto šancu dostanem. A ak nie, tak samozrejme to budú potom parametre iné a to všetko je súčasťou tých vyjednávaní, ale to si budeme hovoriť radšej z očí v oči už s potenciálnym partnermi. Teraz by ste boli tým slabším partnerom, hoci by ste mali viac vlastných poslancov, samozrejme. V čom je tá situácia iná, že by ste sa mohli cítiť slobodný a suverénny? No v tom, že som slobodný a suverénny, nie som podriadený Robertovi Ficovi, nie je to môj predseda strany, čiže mám vlastný poslanecký klub a jednoducho, ak neprejdu veci, s ktorými my chceme na Slovensku pohnúť, no tak sa rozpadne mu tá celá jeho vláda a skončí.
Takže to je ten úplne iný pohľad, ako keď som bol súčasťou Smeru a časť poslaneckého klubu pod jeho vedením sa rozhodla, že niektoré veci, ktoré som ako premiér presadzoval, neschválim. Tu by im to už neprešlo, pretože by bolo po vláde a tam už bude musieť inak rozmýšľať, že či chce po vláde zostať alebo nie, čiže to je už úplne diametrálny postoj. Ja krátko len, keď môžem, polícia preveruje kupovanie hlasov v rómskych osadách, začali sa včera objavať rôzne videá, že sa slibovalo kadečo, čiže ako to vy možno vnímate a vám také nič nehrozí? No, nám určite nie, ale viete, videli ste aj videozáznamy z roku 2018, kedy pán Polák bol osobne vo vozidle motorovom, kedy kandidát tedajší na nejakého primátora uplácal priamo z auta Rómov a pán Polák tam sedel. A neviem, či vôbec niekto na základe tých oficiálnych záberov z priemyselných kamier ho vôbec bral na zodpovednosť a bol vyšetrovaný. A hovorilo sa to veľmi dlho, že jednoducho Olano tie osady obchádza, nejakým spôsobom to tam rieši. Uvidíme, či vyšetrovanie niečo ukáže, ale malo by sa to vyšetriť, pretože je to veľmi divné, aby sa všetkým Rómom po veľkých osadách zazdalo, že najlepšou stranou je Olano a získali tam po 80-90% všetkých hlasov. To nie je normálne, veď Rómovia majú tiež televízory, aj mobily, aj všetko, majú prístup k informáciám a nechápem, že by len na základe verejných informácií a bežného spravodajstva zrazu ich takto opantal, keď nedokázal opantať bežných občanov. Zaujímavé, že v rómskych osadách to funguje. Je tam podľa mňa volebná korupcia, nejaké sľuby a neviem čo všetko. Pán Hamran avizuje odchod, ak vládu zostaví Smer. Ako to vy vnímate? Pán Hamran odíde z funkcie bez ohľadu na to, aká vláda vznikne. Pretože nový pán minister vymenuje nového policajného prezidenta. Takže takéto gestá sú smiešné, to len chce zrobiť zo seba frajera. Pán Hamran to už má spočítané, pretože akákoľvek vláda by bola, tak pán Hamran končí. To je jednoducho jasné a isté. Takže toto berte len tak, že nechce čakať, kým ho odvolajú, ale sám odíde, aby teda nebol ten, ktorého potupne minister odvolá. To je nič viac, nič menej. Ďakujem. Máme to snáhať dneska ešte na to stretnutie, či dneska... Ale nenaháňajte ma, čo už nás ponáhajte. No, či máme vás nejako prenasledovať, nakedy? Dnes to nebude ešte? Či? Možno aj dnes. Dobre. Naháňajte, Kristýna. Dobre.